Zaujímate sa o históriu? Ani moc nie. Malinko. Nie, príliš nie. A v škole vás bavil dejepis? Nie, tak to už bolo dávno. To už sa nepamätám. Ani moc nie. A nejaké také základné udalosti? Príliš nie, takže... Takže to nie. Ovládate dejiny, alebo teda zaujímate sa o históriu? Ako čo myslíte? Či sa zaujímate o históriu, či vás baví dejepis, či zvyknete pozerať nejaké dokumentárne filmy? Ani veľmi nie, vám pravdu poviem. Veľmi ani nie, skôr tá príroda ešte skôr, ako také niečo z prírody a zvieratka ešte kvôli teda aj deťom, ale veľmi dejepis sa priznám, že nie. A prečo? No neviem, nejak ma to nejak nenadchli. Neviem. Tí všelijakí panovníci a nejak ma to nevábilo čítať ani učiť sa to. Ale tak každého niečo iné. A pamätáte si ešte niečo? Nebudem sa vás pýtať konkrétne, ale niečo z dejepisu si pamätáte zo základnej školy? Už? To už je dávno. To už ma čaká pri nich opakovanie. Takže neviem, teraz narýchlo si spomenúť, neviem. Zaujímate sa o históriu? Veľmi. Veľmi sa zaujímam o históriu. Zvlášť teda nášho národa slovenského, aj históriu Slovanov ako takých, slovanských národov, ktorí sme najpočetnejšie etnikum v Európe, slovanské národy. A naša história je dosť pohnutá a je dosť bohatá, by som povedal. Takže venujete sa štúdiu histórie vo voľnom čase? Áno, venujem sa, teda mám rád históriu, veľmi rád si prečítam každú dobrú knihu o histórii, samozrejme. Pozeráte aj dokumentárne filmy? Veľmi rád, áno, veľmi rád. A ktoré obdobie z dejín Slovanov tak najradšej študujete? No tak dejín Slovania, ako Slovania sú aj veľmi staré etnikum. Slovania osídlili Európu už veľmi, veľmi dávno v tých ranných začiatkoch teda nášho bytia v Európe. Samozrejme, Slovania, najstarší slovanský, teda najmocnejší a najväčší slovanský národ, ruský. No a my ako Slovania sme do Strednej Európy prišli, ako dá sa povedať, veľmi dávno. Predchodcovia starých Slovákov, samozrejme, to bolo niekedy v 3. storočí. A ostatné národy, teda čak sme mali napokon prvé, dá sa povedať, prvé také učilište, kde po príchode Cyrila Metoda v roku 863 vychovali vynikajúcich, teda učňov, dá sa povedať, nasledovníkov, ktorí proste išli šíriť písmo a vieru do ostatných slovanských národov. Naum, Angelár, Gorast, Sáva a Kliment. To boli tí piatí žiaci svätých Cyrila Metoda. No a samozrejme to semienko, ktoré zasiali v našich bratských slovanských národov, je prakticky rozkvitlo až do dnešných časov. Vidím, že to veľmi podrobne ovládate, takže asi ste študovali históriu už od detstva, myslím. Ja som sa samovzdelával. Nemám žiadne vzdelanie, ani vysokoškolské, čo sa týka histórie. Ale veľmi, veľmi pozorne som na túto problematiku som sa veľmi zameral. Vždycky ma to už od tých mladých čias mužských zaujímalo. A priviedol vás niekto k tomu, alebo to bola vaša iniciatíva? Nikto ma k tomu nepriviedol. Žijem v tomto národe, narodil som sa ako Slovák, som na to hrdý samozrejme. A máme svetu čo ponúknuť, samozrejme Slováci. Z nášho kmeňa vyšlo mnoho učencov, mnoho vynálezcov. Napríklad Štefan Banič, prvý vynálezca padáka, to si málo kto uvedomí. Máme vynikajúcich, múdrych, vzdelaných ľudí, ktorí dali v rámci sveta množstvo výborných patentov, nehovoriac o literatúre, hudbe. Vo všetkých oblastiach ľudského života máme svoju pečiatku, Slováci sme dali.
Myslíte si, že ste sa dosť naučili aj na predmete dejepis na základnej škole alebo strednej škole? Určite som sa naučil dejepis a veľmi rád si spomeniem na môjho už nebohého pána profesora Gašparíka, ktorý ma učil na strednej škole dejepis. Tento človek bol jeden úžasne múdry muž a dávam mu z tohto miesta naozaj veľkú úctu za jeho vedomosti, ktoré aj v mojom srdci ostanú navždy. Tak som mu za to vďačný na veky. Zaujímate sa o históriu? Nie. A keď ste chodili do školy, mali ste radi predmet dejepis? Nie. Tak ako no, ako sa to vezme, aj áno, aj nie. A prečo nie? Neviem, bolo toho veľa. Ako v škole sa mi veľmi učiť nechcelo. Zaujímaš sa o dejiny alebo o históriu? No, hej, celkom. Trošku. A čítaš nejaké knihy alebo pozeráš filmy? Väčšinou filmy. A ktoré obdobie ťa zaujíma najviac? Asi, neviem, stredovek. Prečo práve stredovek? Neviem, je to tam také zaujímavé. Aj v škole ťa baví predmet dejepis? No, celkom áno. Aj máš z neho dobré známky? No. A rozmýšľaš, že by si aj v budúcnosti chcela študovať dejepis alebo históriu na vysokej škole? To asi nie. Čiže len tak ako taká záľuba, hej? Áno. Zaujímate sa o históriu? Áno, pravda, že. A zvyknete čítať knihy alebo pozerať filmy, dokumentárne? Už nie. A prečo už nie? Nemám čas na to. Popri robote ozaj nie. Kedy ste teda čítali nejaké knihy? Veľmi dávno, keď som bol ešte na základnej škole. Tak. A prečo vás vtedy bavil dejepis? Lebo sme museli mať dobré známky za to. No. Takže to bolo na silu, to nebolo dobrovoľné. Áno, na silu. Vtedy nás učila pani Trvalcová, tá bola riadna sekera. A mávali ste dobré známky? Z dejepisu dvojku som mal. Ak to bude pozerať, tak si, no, možno bude vlasy šklbať, ale 3, 4, tak no. No a prečo to nebola jednotka, keď vás zaujímal dejepis? Ale tak skôr zemepis ako dejepis. Aha. Uh-huh. A z toho bola jednotka? No, dvojka. Uh-huh.